A poďme do nich, Slováci. Nenechajme še zámes, tak budeme vrešťať, jak on. Jak gorila. No, napadaj, poďme. Pekne šok. Vyšel gól! Branko Jadivojevič! Jak še odražilo, pajný od nohy. Cí, krásne. Krásne, Braňo. Poďme, kto tam? Bartek, nemáš to straciť, náštreľ, vyštreľ. Gól! Táto dziravý brankár. Kde mu prešlo pomedzi nohy asi? Pekne. Nahraj mu. Kto tam? Rasťo. Miky. Miklík. Pekne, Košičan. Dobre mu nahral. No tá čo? Odkopni, daj jed! Či pána, táto zachránil teraz. Cimčatečka ešte na písečku bavia tá Ivi, tak co? Druhá tretina. Poďme do toho. Hej, poďme. No poď! No poď, Miťu! Krásne. Hej, tak čo pískáš? Rovno do neho, do hrude. Pod vinkel zavešíš. No tam je! Nahraj mu! Čo kopni? Gól! Vydarený gól! Vydarený gól! Paja, jaký vydarený gól! Krásny gól! Daj head! Hej, co ty môžeš? Odkopni! Ty somaru! Ty debil! Glupý debil! Tretia tretina. Nedajme Američanom dýchať. No poď! No poď! Jožko! Hej, fauly, pískaj! Šas padnú. Pekne, poď Jožo! Jožko Daňo! Či Marko, Jožko mladší. Nahraj mu! Sa tam vybojuj! Jožku! Dobrý gól! Mladý Jožko Daňo! Do